Čím ste chceli byť, keď ste boli malí? Paletkou, učiteľkou a možno kozmonautom, alebo aj smetiarom. Je veľa krásnych, ale aj užitočných povolaní, napríklad aj vodič smetiarského auta. Ponúkame potenciálnym budúcim kolegom množstvo výhod, ako je napríklad priemerný mesačný príjem viac ako 1300 eur, príplatky za nadčasy od 25 do 100%, potom je to zvýšenie základnej mesačnej mzdy jedenkrát ročne o 3% a množstvo ďalších výhod, ako sú napríklad 13. alebo 14. plat, bezplatné očkovanie proti hepatitíde a chrypke, celoročný pitný režim, nadštandardný príspevok na stravovanie aj počas dovolenky a potom sú to aj ďalšie výhody, ako napríklad práca na dobu neurčitú a na plný pracovný pomer. Ako vyzerá práca vodiča u vás? V tomto prípade ide o jednosmenú prevádzku, pracuje sa od pondelka do soboty s tým, že soboty sú vnímané ako práca nadčas, za čo teda majú budúci zamestnanci príplatky. Je potrebné povedať, že naozaj ide o prácu, kedy sa stáva skoro ráno, pretože naši zamestnanci začínajú okolo 5-6, následne teda sa vracajú po 8,5 hodine späť, čiže ten koniec pracovnej doby je zhruba okolo 2,5-3. V prípade, že ide o nadčasy, tieto nadčasy sú im samozrejme preplatené. Pôvodne som sem išiel na 2 roky, že taká zmena, také dobré zamestnanie, stále robíš v podstate len tých 8 hodín od rána, musíš si urobiť svoj rajón a je to také atraktívne pre to, čo je rozlietaný a robí hocikedy po obede a v noci a soboty, nedele. Tunak sa síce robia sviatky, ale je to aj nejako honorované, takže keď máme veľa sviatkov, tak máme vyššie výplaty. A čo ma prekvapilo, tak najväčšia ako pridaná hodnota v tomto zamestnaní sú tie deti. Lebo oni nás zbožne sledujú, kývame si, máme už svoje známe, mamičky, detičky, čo chodia celý rajón za nami s tými kočikmi, kým to nevyčistíme. Takže to je niečo, čo možno ma udržalo. Viacej teda okrem iných vecí. Ak niekto rád šoféruje a chce viesť objemné a ťažké auto, tak tu si príde na svoje. Tak zašoférujeme si, lebo tieto naše podmienky v Bratislave sú také, aké sú. Tie nádoby sú väčšinou na takých miestach, kde voľa, kedy boli tie malé, potom došli tie veľké, tak pred každým vchodom je pár veľkých, že my musíme chodiť všade. I keď ja si myslím, že by sa to možno dalo vyriešiť tým, že by to boli nejako centrálne tie stoiska a ľudia by chodili s tými smeťami 200 metrov, ne my 200 metrov cúvať. Ale zase môžeme povedať, že máme viac nacúvané, jak hocikto najazdené dopredu. Takže celý deň len sedíš za volantom? Vodič rád vybehne pomôcť závozníkom, keď je veľké stoisko, tak aspoň sa troška ponaťahuje, rozprúdi si krv. A väčšinou, keď sa robí separovaný zber, tak tam sedí celú tú dobu, lebo to není čas tam ten jeden kýbel alebo jeden kontajner, keď sa naloží, tak vyskakovať. No a tak dá sa povedať, že je to asi kľudná robota, lebo ja som bol tuhý fajčiar, 35 rokov som fajčiar, tu som prestal fajčiť v tejto robote, takže ma to ukludňovalo. Vodič toho veľkého a ťažkého auta v ňom nesedí sám. Pracuje vždy s dvoma závozníkmi, takže v trojici. A mohli by sa k vám prihlásiť aj ženy za vodičky? Ženy ako vodičky alebo po prípade závozničky sme teda doteraz zatiaľ nemali a doteraz ani nevidujeme ani jednu záujemkyňu. V podstate tu treba povedať, že ide o čisto mužský kolektív, to znamená, že všetci naši zamestnanci, ktorí jazdia na týchto zberných vozidlách, sú muži a v tomto prípade ide aj o trošku fyzicky náročnejšiu prácu, takže doteraz sme teda ženu nemali. Odborníci na psychiku a pracovní kouči tvrdia, že je dôležité robiť prácu, ktorá má zmysel. Máte aj vy pocit dôležitosti vašej práce? Ja si myslím, že áno, lebo tie smeti, keď sa niekedy nezoberú z nejakého dôvodu, že tam stojí auto pred stoiskom, alebo že sa tam nejaká rozkopávka, tak v podstate dá sa povedať, že my ako ľudia nemáme problém to tam nakopiť. Nepočkáme s tými smeťami doma a vtedy je vidieť, že aké sú to vlastne haldy, keď sa to neodveze. Vtedy je to vlastne vidieť, že čo to môže spôsobiť, keby sme neboli
Takže je to také super.